Takže ja vás zdravím u tohto ďalšieho videa, no a dneska ideme krásne backday, je tu ďalší vlog, ďalší road to the first competition a dneska ideme krásne chrbát, ideme za trénerom. Včera malo byť spolne video, ale keďže už som bol celý unavený, nechcel som ho strihať, lebo hovorím, už som bol unavený a nemal som na to náladu, takže dneska vychádzajú kvôli tomu dve videá, jedno toto večer a vlastne rest day, ktorý vyšiel niekedy ráno alebo do obeda. Ale ešte predtým, čo to tam vidíme? Čo to je? Balík Wayne Galaxy. Áno, objednal som si dve pretréningovky, ktoré som si objednal prevažne do Prahy, ale idem si dať nejakú aj teraz. Takže tak, lebo ideme cvičiť. Takže idem si to krásne rozbaliť. Sa nebudem potrebovať nožík. No aj dobre, nožík nepotrebujeme, je to ideálne takto. Ja som dostal prvýkrát vôňu do auta. Prvýkrát ja som chcel strašne vôňu do auta, aby mi poslali. Kámo, to sa teším, to si dám rovno do auta hneď dneska. No dobre, takže viete, čo to tu máme? Máme tu, že Morbidius a prichuť, že Bubblegum. Som chcel vyskúšať, tak som zvedavý na to. A lepku. Ne, robím si srandu. Máme tu ako ďalší pre-workout Fatality Summer Slash, a.k.a. letná ľadová drť. Rozmýšľam, neviem, ktoré si dať. Chcem byť docvakaný dneska na tréningu, alebo mám ešte cca 10 minút na rozmyslenie. OK, ideme urobiť chemický pokus. Takže chceme mať poriadnu dávku citrulínu a iných zložiek. To znamená, že najskôr si otvoríme toto a ja musím hľadať tú odmerku. Jasné, na nohu mi to padlo. 1 gram, že na moju nohu. Super, prišiel som o gram. Fatalitky, super, som spokojný. Áno, dáme si takúto odmerku. Fatality. Teraz tvoríme Morbidius. Moje srdce mi nepoďakuje na tréningu, ale hovorím, že mám chrbát, potrebujem tam silu, mám aj brúško. Áno, áno, ahoj. Toto je silnejšie ako Fatality, takže čo keby, že urobíme kompromis a dám si takúto skoro plnú. A teraz dúfam, že ma neodjebe. Ja mám tú Fatalitu všade na ponožkách do piče. Nevoní to nejak vábne, ale vyzerá to, kamo. Zaujímavé, Summer Slash je viacej taký do oranžova urobil. Predtým, keď sme mali ten Morbidius, ten bol oranžový, lebo to bolo akože príchuť, že mandarínka, alebo pomaranč, niečo také. Môžem si ísť pre-workout a môžem do fitka tam fičať. Chrbát a brucho sme mali dneska. Takže ako ste videli, pumpa je brutálna. Tréning tiež fajn. Akože je to proste viacej ťažké, keď človek je v príprave, ale dá sa to zvládnuť úplne bez problémov. Teraz sme trošku znížili sacharidy, ale fakt, že iba o trochu. Budem mať vlastne na deň 200 gramov sacharidov, teraz som mal 225. Musíme ísť tak pomaličky, aby svaly neubúdali. Takže úplne za mňa ideálne. Ďalej sa uvidí, čo bude. Idem si urobiť shake. Takže tak. Idem sa prejsť niekam, čo viem, do lesa. Lebo aj som spal som dneska, oddychoval som a nechcelo sa mi už byť doma. Ja idem do roboty až zajtra, aj som oddychoval, všetko bez problémov. Takže ľudia, už sme v lese, prechádzame sa krásne, perfektne. Teplo jak v Riti, dole. Proste keď ideš okolo bytoviek, tak je strašne teplo. Ale tu jak v momente, keď budeš do lesa, je tu čerstvejší vzduch. Tep 135. To bude asi tým, že som išiel teraz do kopcov. No a my ideme na takú lúčku, ktorá sa tu v našom lesíku nachádza. A pôjdeme sa prechádzať ďalej. Už mám za sebou Olovrant, vajíčka, 150 gramami bielok. Tréner by mi dneska mal zostaviť tie nové gramáže sacharidov. Išiel som sa takto prejsť, lebo nechcel som byť celý deň doma.
a zároveň robím niečo, robím nejaké kardio, nejakú formu pohybu. Ideme na takú lúku a cez takú lúku pojeme ďalej potom do lesa. Iba chvíľočku sa poviem prejsť, nebude to nejak extra dlho. Môj pôvodný plán bol ten, že pôjdem sa kúpať. Dúfal som v to, že kamaráti dojdú z roboty a že pôjdeme sa kúpať, lebo oni nerobia, akože robia dosť, samozrejme, je už obdivuhodné, že pracujú, ale nerobia tak veľa ako ja, toľko hodín a neviem čo všetko, že sú v robote do 1, do polnoci. Ja budem dokonca budúci mesiac nejaký deň do 3 rána v robote, jeden išiel do fitka a ďalší neviem, takže tým pádom to moc nevyšlo, nevadí, lebo zase aspoň zarábajú a majú nejaký príjem, takže to je super úplne. Treba proste pracovať skorej. Čím skôr človek môže, tak choďte na tú brigádu, zarobíte si niečo navyše, stále vás živia rodičia, takže vy sa budete mať reálne dobre, lebo všetko za vás zaplatí ten rodič, hlavne jedlo a tá brigáda vám iba pomôže si privyrobiť na veci, čo chcete. To je jedno, či to je počítač, alebo oblečenie, alebo čo ja viem, niečo do fitka. Proste zarobíte si na to sami, budete si to viacej vážiť. Vaši rodičia vás maximálne tak pochvália. Nebudú za to nasratí, chápeš? Proste mal by si pracovať a zároveň si aj užívať ten život, samozrejme. Akože to, čo ja robím, pre mňa je to užívanie. Pre ostatných je to utrpenie. Není každého sen proste vstať, ísť cvičiť, ísť robiť kardio do roboty a zase celý deň sa to isté opakuje. Áno, tento týždeň mám taký viacej vyčilený, keďže mám voľno, ale od budúceho týždňa robím každý deň, 2 týždne v kuse. Medzi tými 2 týždňami dokopy mám 2 dní voľna. Takže tak. Fuj, ale tu mám malo, keď zase začalo 500 slnko. Ja idem na súťaž, takže áno, ja berem striktne všetko, ale ja keď som proste bol v bulku, ja som najskôr urobil to, že ja som sa zmenil strašne. A urobil som sa takýmto tenulinkým, ja som bol takéto tintítko, áno. Proste zrazu som nemal na sebe skoro žiaden sval, bol som vychrdnutý, maličký. No a postupom času som musel dať, tým pádom nemusel som dať, proste ja som dement. Ja som si ročnú naberačku. Ja som jedol 3000 kalórií, hej, čož není až tak zase veľa, není to tak strašne veľa, ale čo som jedol? Pozeral som makroživiny, iba bielkoviny, sacharidy. Tuky ma vôbec nezaujímali. Tým pádom, keď tam padol mekáč, fast food, to bolo jedno, tak tam proste padol a tak som aj vyzeral. Bol som vyžraté prasa, proste 90% celého fitness vecí proste, čo robí, človek chodí do fitka, tak je jesť zdravo. Stravovať sa zdravo. Ja nehovorím, že nedoprajte si, alebo že si nedajte. Doprajte si všetko, jasné. Dodržujte tú stravu na 80%, 10-20% je proste pre vás, čo si užijete ten cheat day. Ja si neužívam cheat day len kvôli tomu, že idem na súťaž. Kurva, proste dajte si, ide tam o tú disciplínu. Základ je čo? Robiť kardio. Ale nie je také rýchle kardio, že tu budete teraz utekať aj Usain Bolt. Nie, choďte proste na prechádzku, takto ako ja. Nehovorím, že musíte ísť rovno do prírody. Choďte kľudne na ten pás, pustite si YouTube video na hodinu a potom proste choďte domov, budete sa dobre cítiť, lebo ste niečo spálili navyše. Ja nehovorím, že musíte ako ja každé ráno vstávať o 4:30, ísť to kardio na lačno a až potom sa narenejkovať. Nie, kľudne sa najedzte, ale dajte si výživovú nejakú hodnotu, dajte si buď zdravé lievance, hej, kde bude iba banán, proteín, vajíčko, hej, proste jediný zdroj cukru, alebo si dajte vajíčka, kašu, ovsené vločky, rýžovú kašu s proteínom, ochuťte to s arašidovým masom alebo horkou čokoládou. Ja to nerobím, lebo sú to pre mňa tuky navyše. Je to zdravý tuk navyše, ale ja to nerobím, lebo idem o tú detailnosť, ide mi o o to, aby som vyzeral detailne a dobre. Pozerajte aj, čo som hovoril o tej brigáde. Nikto vám nehovorí, že nech teraz zarábate milióny, ale chod na tú brigádu, chod si zarobiť, chod do tej roboty. Zarob si 200 € navyše, to je jedno, odrobíš si niečo, budeš sa dobre cítiť. Keď už máš tých 18-17 rokov, chod na tú brigádu, privyrob si dačo. Pozeraj, ty sa budeš dobre cítiť, lebo si niečo privyrobil. Zároveň budeš chcieť po rodičoch, nech ti kúpia niečo drahé. Nie, nemusíš sa ich pýtať, kúpiš si to sám. A o to ide, že treba využiť ešte to, že kurva bývaš u toho rodiča alebo rodičov, ti pomôžu nejakým spôsobom. Máš bývanie zadarmo, nemusíš platiť bývanie. Takže tak, ty zabiješ čas, pálíš niečo, lebo sa hýbeš v tej robote. A ten rodič bude iba rád. Ťa iba pochváli, že áno, potreboval si nový telefón, tak si ho kúpil sám, super. Čokoľvek. Proste neseď doma na riti,
nebuď lenivý a ja si zahrám hry. Samozrejme, mám doma plejko, mám doma komp. Nerobím to každý deň, celý deň. Nie, ja idem von aj s kamarátmi, idem pracovať, robím kardio, cvičím, takže jasné, proste dá sa to úplne bez problémov. No les ale vyzerá fenomenálne. Viete, ako som kurva rád, že som sa bol prejsť? Zobudil som sa pred 5. večer, išiel som si spraviť jedlo, som sa tak zamyslel, že som dneska nič nerobil. Tak som sa išiel prejsť. Prečo som začal cvičiť? Cvičiť som začal kvôli tomu, že som bol tučné decko, postupom času som sa vyžieral, prišiel covid, zrazu som bol tučný. Tak som bol proste tučný a tak som po covide začal, alebo keď už tak nejak končil covid, tak som začal chodiť do gymu, mal som svojho prvého trénera. On ma naučil základy čo a ako, postupom času už som zlepšoval techniku, jedálničky som zlepšoval a tak ďalej. Dobre, áno, keď som naberal minulý rok, som sa vyžral. Ja som to neurobil na schvál, ale zároveň urobil. Ja som išiel kurva do Talianska, ale takýto tenulinky, cvičil som tam, chodil som cvičiť s vlastnou váhou, robil som kardio, aby som sa hýbal a aby som si mohol dovoliť jesť viacej. Ale proste postupom času som zisťoval, že ja nechcem byť len chudý, ale že chcem byť aj veľký, vyrysovaný a mať ten sval. Tak som sa oprel do toho, začal som naberať. Teraz všetko, čo som nabral, iba sťahujem, dávam dole a ostávajú mi svaly. Zároveň proste chudnem ten tuk a tú vodu. Ty sám pre seba nebudeš vyzerať dobre. Áno, sú ľudia, ktorí sa vedia pochváliť a povedia si, že teraz som to dokázal a vyzerám super. Ale takých ľudí je málo. Ja to berem tragicky a dostalo ma to k tomu, že dávam áno zo seba maximum a mám tú motiváciu, ale je to tá nezdravá motivácia. Preto ja ti radím, pokiaľ nejdeš na súťaž a cvičíš len kvôli tomu, aby si ty sám sebe dobre vyzeral, tak to toľko nehroď. Maj cut alebo bulk z čistého jedla, ale buď zároveň aj taký, že daj si ten cheat day. Jeden deň ťa nezabije. Pokiaľ nejsi ako ja nemôžem mať cheat day. Ja nemôžem, lebo ja sa potom rozožerem. Ja potom žerem a už to nevyzerá dobre, nejsom so sebou spokojný. Ja proste nemôžem mať cheat day. Pokiaľ ja mám cheat day, ja aj na druhý deň to poruším. To som ja, ty taký nemusíš byť. Proste ty, keď si dáš ten cheat day, tak ty nepribereš zrazu 10 kg. Áno, možno ťa závodní podľa toho, aký veľký cheat day dáš, ale nebudeš obrovsky, nepribereš. Ty tú vodu dáš do týždňa alebo do 2 dní dole. Ja som len taký, že ja dám cheat day aj na druhý deň, na tretí a tak ďalej, lebo ja stratím tú disciplínu. To znamená, lebo ja musím potom nabiehať zase na keby na ten istý režim. Ty taký nemusíš byť, pre teba ten cheat day môže byť aj dobrý, lebo cheat dayom vyresetuješ telo. Vyresetuješ telo. Nehovorím, že to je pravidlo. Veľa ľudí, keď si dá cheat day, tak vyresetuje telo. Tým pádom to telo sa zase inak zregeneruje a potom, keď nabehneš zase naspäť na tú disciplínu, tak to telo sa dokáže zlepšiť a vyšportovať ešte viacej. Treba si užívať ten život. Hovorím vám, kurva, užívaj si život. Áno, hovoril som pred chvíľou o brigádach, ale to je vec, ktorá je pár hodín za ten mesiac. Ty si môžeš užívať ten život. Navolajú kamaráti, pôjdeme na party, hangoverka, pôjdeme piť. Ja nejdem, lebo sa bojím, že priberem. Zase sme u toho, pokiaľ nejdeš na súťaž, pokiaľ nesúťažíš, ja nehovorím, udržuj si kurva tú disciplínu. Tá disciplína je do piče dôležitá. Ale je leto, alebo cez Vianoce, cez sviatok, dopraj si. Môj tréner mi sám povedal, keď som začal s ním katovať prvých 5 mesiacov, začalo to v decembri. Ja som s ním začal cvičiť a jeho prvá veta, keď som schudol čo len pár kilečok, že sme iba trošili linku, upravili stravu, bola: sú Vianoce, chod si to užiť. Boli sme dohodnutí, on vedel, že cez Vianoce sa prežerem, on vedel, že na Silvestra budem slopať jak pes, ale následne na to sme sa vrátili naspäť, takže tým pádom som naspäť nabral tú disciplínu. No a presne v tejto časti sa mi vybil telefón, takže sme sa dostali aj na koniec videa. Ja som vám tam už nič ďalej nerozprával, ja som sa potom následne otočil a išiel som domov, takže o nič ste vlastne neprišli. Ja dúfam, že sa vám tento vlog páčil a u ďalšieho videa zatiaľ čaute.